Po dlhšej pauze vás vítame pri novom dieli našich Zuškovín. Vo výtvarnom okienku sa naučíte, ako maľovať s netradičnými výtvarnými pomôckami. A dnes to okienko sme si pre vás pripravili rozcvičku, ktorú si môžete zacvičiť každé ráno pred online vyučovaním. Čímkoľvek. Či už sú to maliarské špachtle, valčeky, špongie, špagát, zubná kefka alebo vatové tyčinky do uší. No a práve tieto netradičné materiály budú hrať dôležitú rolu pri dnešnej tvorbe. Necháme tak priestor náhode, no a vzniknú nám tak obrázky, ktoré potešia oko i dušu. Budeme potrebovať dva výkresy, nejaký starý papier, špagát, knihu na zaťaženie, vatové tyčinky do uši, starú zubnú kefku, nožnice, štetec, vodové alebo temperové alebo akrylové farby, vodu a pastelky. Odstrihneme si špagát asi tak 40 cm. A teraz si ho celý natrieme vodovými farbami, s tým, aby sme taký nejakých 5 cm nechali prázdnik, aby sme za to mohli ťahať. Postupujeme možno od takých svetlejších až ku tmavším. Uložíme na výkres. Zatočíme rôznym spôsobom. Asi to urobíme nejako takto. Ešte takto. Priložíme druhý výkres. Tento koniec si necháme tu. Zaťažíme knihou a nalijeme špagát. Môžeme hore, dole, tak by sme celý špagát vyťahli. Vzniknú nám tak dva obrázky a je na vás, ktorý si vyberiete. Možno záleží od toho, čo tam vidíte. Ja som si vybrala tento a skúsim z neho urobiť papagája. Zoberiem si akrylové farby, tyčinku do uši a ľubovoľnou farbou si načrtnem tvár. Že nejako v tejto časti bodkami kreslím hlavu. Tu vidíme, ako keby bolo nejaké veľké krídlo a tu vnútro tej hlavy. Bude to abstraktný papagaj, čiže nemusí byť presne taký, ako vidíme niekde v zoologickej záhrade alebo akého máte doma. Je to úplne na vás, či bude mať veľké oči, či bude mať malé nohy. Fantázie sa medzi ne kladú. No a celý ten náš papagáj bude stáť na konáriku. No a konárik si už urobíme pomocou starej zubnej kefky. Zelená časť.
listov. Maľovanie pomocou zubnej kefky je úplne iné ako maľovanie zo šticom, kedy vlastne nevieme, pokiaľ nám bude daná čiara alebo daný ťah pokračovať, ale práve tu je dôležitá tá náhoda. Náhody nám niekedy vzniknú úplne super umelecké dielo. Keďže má byť farebný, tak aj my sa ho pokúsime farebne čo najviac vybodkovať, načetnúť si nejaké perie, no a to perie už potom budeme ďalej maľovať pomocou pastely, alebo môžete aj pomocou vodových farieb. Koniec, tak prichádza rád na pastelky. Na pomocou týchto pasteliek ja mám taký olejový pastel Gioconda, ale vy si môžete zvoliť ľubovoľné iné pastelky. Sa pokúsime čo najviac vytieňovať toho papagaja, aby sa aspoň trochu podobal teda na nejakého abstraktného farebného vtáka. Podarilo pomocou týchto netradičných výtvarných materiálov vytvoriť papagája. Je len úplne na vás, čo vidíte vo svojom obrázku, ktorý ako prvotne namalujete pomocou špagáta. Môžete v tom vidieť rôzne vtáčiky v zime, alebo sa takto papagájom preniesť niekde do krajiny, kde je momentálne teplo. Tak vám teda prajem veľa nápadov a teším sa na vaše práce. Rovno, ruky dlhé, telo sa ťahá hore za temeno, ale ruky dve kolajničky pre.
A teraz by sme vám chceli dať pár návodov na to, ako si môžete doma zacvičiť so svojimi deťmi, milí rodičia. Takže moja kolegynka Dominika si teraz zahná na moje dieťa a naučím sa troška robovať o chrbticu. Je to výborný cvik na také zahriate aj pre cítenie jednotlivých častí chrbtice aj vlastne stavcov. Čiže začneme od tieme na hlavy, najmeme tento bod a pôjdeme pomaličky stavec po stavci a my budeme robiť také ťapky. Dieťaťom a chrbátik, výborne, až dojdeme sem, ako máme kostrč, kľudne čo najvyššie. Skontrolujeme dieťa, či má otvorený hrudník, dlhý krk, hlava vysoká temeno. Dáme precítiť kostrč, tento chvostík, koniec chrbtice a tento vrchol, čiže temeno hlavy. A ideme naspäť, čiže ideme ťapky smerom. Čiže bude to taká malá masáž. A rovnujeme späť do vertikály. Výborne. Tak postupne. A ostávame v tom najvyššom bode okrajové chrbátiky. A to môžete zopakovať niekoľkokrát. A prípadne potom môžete sa vymeniť nohy. A poradím vám, že pokiaľ dieťa nedotiahne na váš, je príliš vysoký, tak môžete rodičia vlastne byť v polohe a sedieť na krkách. Dobre, ďalšie cviky na preťahovanie, ktoré sa vám určite známe, sú, že môžeme cez taký podrep vlastne si naberať dieťatko a troška sa tak na nás uvoľní, tak rozvalí sa na nás a rodičia môžu zatiaľ posilňovať svoje dolné končatiny. Áno, môžu byť také krátke, malinké, no aj ťažké. Zatiaľ, čo dieťa si úplne natiahne chrbticu. A veľmi pomaly, prvé schodidlá na zem. Vlastne sa postavíme. Super. Dotyk a kontakt sú veľmi dôležité na upevnenie nejakých takých väziach s dieťaťom. A posledný návod, také natiahnutie tela. Chytím si takto ruky, vezmeme plie a natiahneme taký protiťah, vznikne dlhé ruky, uvoľním hlavu a zase v tejto hulatej pozícii si natiahneme chrbticu. To isté sa môže udiať, keď pôjdeme bočne, výborne, urobíme plie, vyrosím a môžete sa, keď sa vám podarí, môžete sa tu hore pekne spojiť. A ťahám čo najviac tú pánu, no? Môže to byť aj troška zábava a to isté. Chytíme sa vzad, natiahneme sa a môžeme vytlačiť pánku vpred a zakloniť hlavu. Držíme sa a uvoľníme. Tak ďakujeme. Goga vám predstavovať netreba. Je to jeden z najslávnejších maliarov. O to viac zaráža osud, ktorý Van Gogha postihol. S jeho menom sa spája najmä fáma, že bol psychicky labilný a odrezal si vlastné ucho. Neskôr údajne spáchal samovraždu. Zaujímavé je, že Vincent počas krátkej doby maľoval závratnou rýchlosťou a podarilo sa mu vytvoriť vyše 1000 kresieb a 900 malieb. Ak si myslíte, že teda musel byť slávny a bohatý, mýlite sa. Dnes by to možno vyriešil predaj obrazov cez internet, no vo svojej dobe si Van Gogh pomôcť nevedel. Počas života predal len jeden jediný obraz, a to tesne pred smrťou. Preslávil sa, až keď zomrel. Jeho genialita tak ostávala vo svojej dobe skrytá a nedocenená. Veľa jeho obrazov je dnes už známych a mnohé z nich ste určite zazreli aj vy, napríklad dielo Hviezdna noc, štyri otrhnuté slnečnice či váza so slnečnicami. Každé jeho dielo je niečím výnimočné, no jedna z malieb však skrýva tajomstvo.
V roku 1889 namaľoval Van Gogh obraz s názvom Olivovníky a náhodou doň zakomponoval návštevníka, ktorý sa ukázal o viac ako 100 rokov neskôr. Bol to malý lúčný koník. Odhalíte ho, ak viete, kam sa pozerať. Tak čo, vidíte ho? Ak nie, nezúfajte. Pravdepodobne ho ani nenájdete, pretože samotná reštaurátorka pracujúca v múzeu v Kansase objavila vysušený skelet starého lúčneho koníka až po zväčšení záberu, pri ktorom používala mikroskop a trvalo jej to dlhé hodiny. Nie je to až také prekvapivé, keďže Vincent vo svojich listoch bratovi Teovi písal, že najradšej maľoval vonku. Chceme, aby ste vedeli, že na vás myslíme. A veríme, že sa budeme čoskoro stretávať aspoň prostredníctvom dištančného vzdelávania. Držte sa a ďakujeme, že nás sledujete.